Čaute ľudia, dnes vás vítam pri novom videu a ideme si pozrieť veci, ktoré sme si nakúpili v City Aréne. Ešte predtým, ako začne toto video, chcel by som vás poprosiť, prosím, dajte like a odber, než vás to nestojí, prosím. Už sa za chvíľku budeme mať tých 50 odberateľov, keď budem viacej aktívnejší na tom YouTube, tak viacej budeme mať odberateľov, čiže keď budete viacej dávať odberov, ja budem viacej vydávať videá. Tak ideme na to si pozrieť tie veci. Ako prvé, tu máme takýto klobúčik. Z H&M. Jak tak sa to volá ten obchod. Takto riflový klobúčik. Extrémne pekný, sa mi páči strašne. A potom tu máme ďalšiu vec zo Sinsaja. Ja viem, že to úplne je kvalitné, ale je taký malý repráčik, na ktorý sa mi veľmi páčil. Je takýto reprák. Vlastne tuto má takto, tuto má nabíjačku, tuto má ovládanie, zapnúť, väčší zvuk, menší zvuk, pustiť, zastaviť. Takže to máme dobrý reprák podľa mňa. Hlavne keď myslím, že je to Bluetooth. Áno, je to Bluetooth. Tuto to mám napísané. A takže vlastne keď máte vlastne internet, tak môžete ísť aj niekde si ho zobrať napríklad do prírody a tam hrať pesničky s ním. Neviem, či to pôjde úplne zapnúť. Bluetooth mode. To zapnuté, takže ja si to vyskúšam a poviem vám, Power off. či to bolo dobré. A ako poslednú vec, možno to neviete, ale od septembra možno začínam hrávať futbal. Chcem by som byť brankár, tak som si kúpil takéto Nike rukavice rúžové. Nestali nejak veľa, 25 eur myslím. Takéto rúžové. Nepýtajte sa ma, prečo som si dobral rúžové. Boli asi najkrajšie, ktoré tam boli v Intersporte. Takže keď si takéto rukavice páčia, tak chod do Intersportu. Nech sa teraz nesponzorujem alebo nič. Proste, iba keď sa ti páčia, tak choď proste do Intersportu. City Arene. Tu máš takýto návod, ako čo a no asi nepotrebuje. Keby ste chceli vedieť, aký je to typ, tu máte Nike GK Match Youth. To sú serminy, Junior 7, číslo 7 a sú mi celkom dobré. Juniorky sú to. Junior 7. Tak. Vlastne. Boli tam najväčšie, ktoré tam boli. Vlastne tak toto vyzerá. Pohodlné, dobré, proste také rukavice, ideálne pre brankára. Akože ja viem, že som si mohol kúpiť zatiaľ nejakú lacnejšiu verziu, keď začnem iba v brankár, ale potrebujeme takéto, ale proste sa mi páčili veľmi, som ich a viem, že ma to bude baviť, viem, že v tom budem pokračovať, tak mi to rodičia nezakážu. Čo dúfam, nezakážu. Takže a to by bolo na dnešné video všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau a dajte like a odber.